Ďakujem, pán predseda, za slovo. Chcem veľmi telegraficky povedať zo pár vecí k tomu, čo bolo povedané. Prvá základná vec, keď sa zdalo, že 30% sa kráti rozpočet, tak samozrejme som bol nespokojný, ale nakoniec sa ukázalo, že to ani zďaleka tak nie je. Tak prvý fakt, v nominálnych sumách to bude o 10 miliónov viac ako minulého roku. Odrová vláda, bolo tam 0,17, ale viazala použitie tých prostriedkov a vtedy nikto nekritizoval, nikto to nerozporoval. Ďalšia vec, čo sa týka reklamného trhu. Komerčné televízie majú 20%. Tam bude po úprave z 0,5% na 2,5% sotva desatina. Čiže to rozhodne neznamená, že sa zmení charakter verejnoprávnej televízie. Bude mať desatinu toľko reklamy, ako majú komerčné televízie. Ďalšia vec, orchester. Roky sa neplnilo. Bude určite toto riešené možno aj poslaneckým návrhom. Takže naopak, dneska je 30% pod úrovňou podobných telies a toto je vizitka predchádzajúcej garnitúry v zmysle, že naozaj je to katastrofa. Ďalšia vec. Ešte aj z toho extrémne okriešteného percenta, 0,5% bol ešte limit na prime time, kedy je najvýhodnejšia reklama. Čiže aj toto je ďalší bod, ktorý umožní zaujímavejšie príjmy verejnoprávnej televízii, ktorá sa ale zmenila na štátnu práve v minulom volebnom období, kedy sa zrušili koncesionárske poplatky. Je naozaj paradoxné, že ľudia, ktorí rušili koncesionárske poplatky, dneska žnú výsledky svojej práce a sú zrazu veľmi rozohnení. No a bolo by toho strašne veľa, ale toto sú aspoň základné tézy. Rezume, bude viac nominále, ako malo minulého roku a bude to na všetky programové služby. Ďakujem.